Finika. Tak, vás vítam na Korfu. Okay, let's go. Nikes on my feet keep my cipher complete. Nikes on my feet keep my cipher complete. Neviem, či ste to započuli, ale toto bol zvuk zapnutia dronu. Funguje to tak, že musíte stlačiť a potom podržať tlačidlo. Počul som zvuk dronu, aj to zapol. Možno, že na ňo takto dačo 12 sťuklo do ňoho. A len ho poď vypnúť, bo bude mať vybitú baterku, hej. Lace him up, blue suede shoes stay crispy like bacon. Nikes on my feet make my cipher complete. I stay shining like the lights on the street in the night. Revis Lord, cop a few more. You at the mall getting dinner at the food court. I'm in LA eating 22 course. Young boss, bitch, paper in my pockets. I got a closet filled with shoe boxes. Mom said my spending habit a little bit obnoxious, but a pilot stay fresh up in his cockpit. Used to rock hand-me-downs. Chceli sme si teraz natočiť video, ako jeme, ale nevieme sa zbaviť tejto osy. Ale však nemám nič, s čím ju môžem použijem dejku. No to, na čo mi daj, s čím ju zabijem a ju zabijem. A o 10:30, čiže za 2 hodiny máme trajekt do Sarande. Listok stál z letiska 2 € sem do mesta, ale dajú sa kúpiť aj v takých modrých vending mašinách, ale tam si viete kúpiť iba, že viac listkov naraz. Je to za lepšiu cenu než tie 2 € to vychádza, ale že, či to bude 2 € alebo 1,50 € alebo 1,40 €, tak akože teoreticky nám to bolo jedno. Kika tu zvádza boj s osou. Najprv s mravcami a teraz osou. No tak ničí jedlo. Ty si ničíš jedlo. Však to zjedz a už nebude mať čo otravovať. You're mad that your girl always says that I'm hot. She buy my t-shirts, but she's spending your guap. Say what up if you see me. Kikino osa, už si dá fajt s mravcami. Nič, tak potom za chvíľu vám ukážem prístav. Lístky na trajekt je najlepšie si kúpovať aj mesiac, vopred aj kľudne aj 2 mesiace, lebo čo sme tu boli minulý rok a mysleli sme si, že kúpime lístky, takže za 3 dní, za 4 dní budeme mať plavbu, tak sme zistili, že to je takmer úplne vypredané. A preto je lepšie to naplánovať si dopredu skôr. Buď pomalá jazda, tá je lacnejšia, že fakt akože dlhšie vám to ide, hodinu 45 asi, tak cirka hodinu 45 trvá plavba. Čo sú rýchlejšie, od 30 do 50 €, máme dnes za 30 € a keďže je posun času medzi Korfu, tu, a Albánskom, tam, tak vlastne odchádzame odtiaľ 22:30 a príchod máme 22:20 na Korfu, čiže nám to bude trvať akože 50 minút tá plavba. A je to posledný trajekt, ktorý odchádza z Korfu. Now buy some clothes, wear them out, hit the club, bitches pull their cameras out. Living in a dream, they beginning to believe. My hotel smell like cigarettes and weed. Shit, with what I'm spitting, they should give me a degree. Good liquor, what I'm sipping isn't cheap. Finna blow, don't snooze, don't sleep. All I really need is some shoes on my feet. Nikes on my feet keep my cipher complete. Nikes on my feet keep my cipher complete. Základná pasová kontrola. Teraz čakáme na náš trajekt. Niekde tam bude. Majú tu aj duty shop. My ideme Finikasom, to je pán z Ionian.
Pýta sa proste všetkých, že odchádzajú, či náhodou ešte niekto nezostal. Úplne zlatí sú tí Albánci, fakt, že zlatí sú, absolútne zlatí. Už sme na trajekte, sedíme si hore. Ideme si dať nejaké košelky, lebo mierne pofúkuje. You're mad that your girl always says that I'm hot. She buy my t-shirts, but she's spending your guap. Say what up if you see me around. Nike air separate my feet from the ground. It's just Nikes on my feet, keep my cipher complete. Nikes on my feet, keep my cipher complete. Hi, hello, yeah, I'm Edward. Thanks. Nice to meet you.